to som mal viac času na čítanie, menej času na cvičenie. Ja som to aj na sociálnych sieťach aj tak prezentoval, ale užil som si to naozaj s tromi knihami. Prečítal som Alexa Fergusona, Andrew Agassiho a Jordana. Ten Jordan mi dal zabrať najviac, lebo to je 800-stranová kniha. Ale všetky tri, takmer všetky tri, som prečítal úplne do konca, vychutnal som si ich, okrem Alexa Fergusona, lebo tam sa mi zdalo už ku koncu, že je to veľa o ňom a už málo som nenachádzal takých myšlienok, ktoré by boli pre mňa také zaujímavé a nové, novatorské. Ale to boli knihy, hlavne, čo ma prekvapilo ma, že Andrew Agassi je výborný spisovateľ. Na to, že je športovec a celý život udieral do loptičky, raz backhandy, raz forehandy, potom smeč a nenávidel tenis, ale tú knihu napísal úplne úžasne. Tá sa čítala, ako keby to písal profesionálny spisovateľ. Mňa fascinuje čítať, čo všetko zažili ľudia, akými starosťami a radosťami si prešli a ja si myslím, že nachádza, že tie najväčšie pravdy života nachádzame v životoch iných ľudí.